Ahojte, milí výtvarníci. Zasielam vám ďalšie video a rovnako ako minule si video môžete pozrieť kedykoľvek v rámci tohto týždňa a hotové vytvory mi prosím pošlite na e-mail do budúcej výtvarnej. Budem sa na ne veľmi tešiť. Takže dnešná lekcia bude zameraná na vytvorenie predlohy alebo obrysu a následne jej zmnožovanie. Vašou úlohou bude na papier, ideálne výkres, nakresliť obrys. V tomto prípade ja mám obrys ako keby takého drahokamu, ktorý následne budete obkreslovať v rôznych farbách, v rôznych hrúbkach liniek. Z rôznych kompozícií vytvorených na papieri môže vzniknúť buď organizovaný rytmus, podobne ako je to vlastne na tomto papieri, alebo možno kľudne aj niečo voľné, kľudne trochu chaotické. Čiže v podstate jedná sa o to, že ako sa to kompozične umiestni na papieri. Čiže kompozícia znamená, že ako je niečo umiestnené na papieri. Či sa to nachádza niekde v strede, alebo či sa to nachádza niekde po bokoch, prípadne vyššie, nižšie. Cieľom je vytvoriť dojem pohybu, rytmu a rozpohybovania námetu. Predstavte si to ako spomalenú a rozfázovanú scénu z nejakej animácie. Takže na túto úlohu budete potrebovať 2 a možno aj viac papierov, z toho ideálne ten jeden výkres. Formát môže byť kľudne aj A4, ale pokiaľ máte možnosť, papier, na ktorý následne sa bude kresliť, by kľudne mohol byť aj A3. Ďalej budeme potrebovať nožnice, ceruzku, rôznofarebné fixky, kľudne aj čiernu a taktiež aj pastelky. Lebo vlastne najskôr spravíme obrys, ktorý si vystrihneme a následne ako ho budeme prekreslovať na papier, tak sa môže vlastne jedna tá časť vytieňovať alebo spraviť tak viacej realisticky, ako keby do jej pozadia sa môže spraviť, dajme tomu, také rozpohybovanie. Takže ako prvé si nakreslíme nejaký ten obrys, alebo to, čo vlastne budeme vystrihovať. Kľudne to môže byť aj také väčšie. A môže to byť niečo jednoduché. Ja som si teda zvolila kvapku vody. Ale keď chcete, tak kľudne to môže byť aj čosi zložitejšie, napríklad obrys nejakého zvieraťa, kľudne aj obrys človeka, ak si trúfate. Ale ako hovorím, kľudne to môže byť aj niečo jednoduché, napríklad kľudne geometrický útvar, alebo nejaký list napríklad. Kľudne môžete v podstate ako keby stvárniť, že ako keby padá list. V tomto prípade ja som sa v podstate rozhodla pre kvapku, lebo spravím ju, že ako keby padala. Obrys následne vystrihnite. A prekreslite ho vlastne na ten ďalší papier. V tomto prípade to môže byť mäkší papier. No a keď už máme prekreslený, tak vlastne tento jeden obrys kľudne môžete vytieňovať, prípadne dofarbiť tými pastelkami a potom sa vlastne môžete pustiť do postupného fázovania. Tak, ak už máme vytieňované, vymalované, tak sa vlastne môžeme pustiť do toho obrysu. Napríklad, čiže vždycky ako keby ide o tú kompozíciu. Hej, že ako to vlastne uspravíte na tom papieri. Čiže ako som hovorila, tak vlastne spravím ako keby možno, že padajúcu kvapku. A na ten papier sa vám mestí
kľudne viacej tých kompozícií. Alebo teda štýlu, že ako sa rozhodnete obkresliť ten tvar. Čím bližšie k sebe napríklad budete obkreslovať, tak tým to bude vyzerať ako keby také viacej pohyblivé. No, to si môžem zobrať kľudne nejakú inú farbu. Napríklad modrú. Preto vlastne ako keby spraviť ten obrys na hrubší výkres, lebo jednak sa vám bude lepšie obkreslovať a bude sa vám s ním lepšie pracovať. Nebude sa až tak ohýbať ako napríklad mäkký papier. Napríklad môžem takúto. Dajme tomu, hej, že ako keby padajúca kvapka. No a pokiaľ vytvoríte viacero v kompozícii týchto obrysov, tak kľudne môže ako keby jedna aj vychádzať z toho formátu, ale akože malo by to mať takú hlavu a petu, že možno, že aby to nebolo úplne také všelijaké. Čiže kľudne na ten papier si môžete poskúšať viacero takýchto rozpohybovaní. Ako som hovorila, môže to mať taký pravidelný rytmus, prípadne to môže byť aj také mierne nepravidelné. Takže budem sa na vaše výtvory tešiť a zatiaľ sa majte. Ahojte!